Prvý deň nového školského roka bol pre niektorých liptovsko-mikulášskych žiakov mimoriadne výnimočný. Základnú školu na Demenovskej ceste v Palúcke totiž navštívil predseda slovenskej vlády Robert Fico. Spoločnosť mu robil poslanec Národnej rady a vládny splnomocnenec pre mládež a šport Dušan Galis. Obaja politici spolu s primátorom Liptovského Mikuláša Jánom Bocháčom prestrihli pásku na novom multifunkčnom ihrisku v areáli školy, ktoré vyrástlo doslova v priebehu niekoľkých dní. Do konca roka má v slovenských mestách a obciach vzniknúť ešte 49 podobných športovísk. Parlamentná opozícia kritizuje, že väčšina ihrisk bude stáť v regiónoch, kde je pri moci súčasná koalícia. Preto sme sa predsedu vlády opýtali, aký bol skutočný motív budovania nových športových areálov. Myšlienka bola, aby sme deficit športových, ktorý vznikol tým, že sa postupne ihriska zatvárajú, bol likvidovaný výstavbou nových športovísk. My sme dostali obrovské množstvo žiadostí o výstavbu takýchto štadiónov, lebo je potrebná aktívna spolúčasť mesta. Bez mesta to nejde. A ja teraz naozaj nevidím žiadny dôvod rozoberať, v ktorom meste to je, alebo nie. Veď to nie je pre toho primátora, ale pre toho starostu. Ako som bol informovaný, tu budú hrať deti od rána do večera, futbal, pravdepodobne volejbal, ak si dajú ešte aj košet, aj basketbal. To nemá s politikou nič spoločné, len pre Boha stávajme. Stávajme týchto ihrisk čo najviac a potom prestávame, že to nezmyselné politické reči. Vláda vyčlenila na výstavbu 50 ihrisk 50 miliónov korún. Mikulášske stálo približne 1,5 milióna korún, preto s financovaním umelého trávnika muselo pomôcť aj mesto Liptovský Mikuláš. Vďaka spolupráci oboch strán je občanom k dispozícii moderný multifunkčný areál, kde sa dá športovať aj po tme. Všetky práce boli ukončené včas. Myslím si, že keď si niečo zaumeníme, tak to aj dokážeme. Toto je taký malý, ale jasný dôkaz toho, že to netrvalo to dlho, je to veľmi rýchlo urobené a myslím si, že veľmi rýchlo to bude slúžiť. Deťom už dnes ma informovali, že sú harmonogramy na využitie tohto ihriska, takže myslím si, že sme trafili klinec po hlavičke. Je to v Palúckej najviac sa rozvíjajúce, dalo by sa povedať časti z pohľadu bytovej výstavby, či už nájomnej alebo aj individuálnej. Ale slúži to celé vernosti, znamená to, že je to v dispozícii pre všetkých Mikulášanov. Onedlho budeme otvárať veľké ihrisko v Količnovo na Podbrezinách a takto sa snažíme my nové vedenie mesta vytvoriť lepšie podmienky pre šport, pre našich obyvateľov a hlavne pre mládež. Vládny splnomocnenec pre mládež a šport prezradil, že v skutočnosti sa na Slovensku buduje viac ako 50 nových športovísk pre mládež i dospelých. My stávame 50 a Slovenský futbalový zväz stáva 40, čiže 90 spolu, ale spolupracujeme s futbalovým zväzom, pretože obce dávajú žiadosti aj nám, aj futbalovým zväzu, tak to tak korigujeme, aby jedna obec nedostala dve a druhá ani jeden, tak snažíme sa to takto zrovnomerne rozložiť po celom Slovensku. Plány do budúcnosti sú ešte ambicióznejšie. Na budúci rok by sme chceli postaviť 100 a každý rok tých 100, čiže by to vyšlo okolo 350-400 ihrisk. Chceme uspokojiť každú obec, aby ľudia boli spokojní, pretože je pravda to, čo povedal aj pán premiér, že deti treba dostať od počítačov na ihriska. Ja verím, že takéto ihrisko skutočne bude motivovať tie deti nielen zo školy, aj z blízkeho okolia, že radi budú chodiť športovať. A nie len cez deň, ale aj vo večerných hodinách, pretože to majú umelé osvetlenie. Môžu očakávať aj ďalšie základné školy, po prípade mestské štvrte, že takéto ihriska v dohľadnej budúcnosti pribudnú. Tak počet tých ihrisk je obmedzený a aj mestskú pokladnicu stálo, toto ihrisko tiež nemalo peniaze. To znamená, že budeme sa o to snažiť, ale saturovaní sme dostatočne na Podbrezinách okoličnom aj tu, takže mesto je v podstate najlepšie saturované z celého okolia. Nové ihrisko dlhé 33 a široké 18 metrov pokrstili slávnostným výkopom Robert Fico a Dušan Galis. V zápätí si spoločne zahrali priateľský futbalový zápas proti žiakom z Palúcky. Hoci sa starší páni snažili, mladá krv ich zdolala 6-3. Aj vám! Je to do vás, kde teda je to jedna obrovský potlesk. Ale skvelý zápas. Po zápase sme sa predsedu vlády spýtali, ako sa mu na novom povrchu hralo. Je to zaujímavý povrch, ja som na takomto čase ešte futbal nehral. Trošku je to tvrdé, ale myslím si, že s hodnou obuvou to bude vynikajúci terén na futbal. Dá sa to technicky perfektne nahrávať fintičky, čiže deti sa určite potešia. Hneď na prvýkrát si aj strelil gól. Ja sa snažím hrávať futbal dosť pravidelne, ale predsa len treba brať ohľad, tie deti sú malé a keby človek išiel nejako silnejšie do súboja, mohol by niekomu ublížiť, takže s takou rezervou, ale deti hrali veľmi dobre. Dá sa s nimi úplne perfektne hrať futbal.
ja mám doma 14-ročného chlapca, s ktorým si už nezahrám futbal, pretože je lepšie ako ja. Jiří Kolínský, televízia Liptov.